Ahoj, volám sa Juraj Bukas a dnešným dňom sme zahájili prvé kolo stolnotenisovej súťaže pre rok 2023-2024, štvrtú ligu Východ a šiestú triedu okres Liptovský Mikuláš. Hrá sa výborne, podmienky v závažnej porobe sú výborné, všetko funguje podľa predstav, čo máme to, čo nám treba k stolnému tenisu. Výkon mi spoluhráčo výborne, pred ročníkom sme sa posilnili, na hosťovanie prišiel Peter Pisarčík, ktorý prestúpil zo školy z Bratislavy do Kežmarku, takže nám na rok vypomôže hrať štvrtú ligu. Čo si od sezóny slúbujete? No, je to pre nás nová súťaž, nová výzva, takže je to také pre nás nové. Čiže aj nové skúsenosti, aj teda noví súperi, také spoznávanie. Čo by si chcel ešte odkázať akoby spoluhráčom do sezóny? No, odkázať spoluhráčom, súperom, pevné zdravie, nech im slúži celý rok a nech tie výkony podáva a snaží sa každý, čo najlepšie vie. A samozrejme úcta k súperovi, cti a nech to je tak, aby chodili tu hrávať pre radosť a pre potešenie. Perfektne, ďakujem. Moje meno je Jozef Dankovič, som členom športového klubu Závažná poruba, kde v podstate ako patrí medzi herných hráčov našeho oddielu. Dnes sa odohráva prvý hrací deň pravidelných súťaží ročníku 2023-2024, kedy sme odohrali každé mužstvo Závažnej poruby majstrovský zápas s tým, že do poobede tesne hrala Závažná poruba C, v 7. súťaži a teraz prebiehajú zápasy 6. ligy a 4. ligy, kde mužstvo Závažnej poruby B hrá proti mužstvu Gymnázium Liptovský Mikuláš a nazadu na zadných stolách, pokiaľ tam vidíte, tak sa odohráva zápas medzi naším Ačkom a Hrboltovou. Naťahujeme sa, samozrejme zápasy sú veľmi náročné, v podstate skoro každý zápas končí 3-2, 2-3, s tým, že mužstvo v 6. lige Závažná poruba B už má tesne pred koncom, dá by sa povedať. Zatiaľ je to tak, že pravdepodobne skončí buď remízou, alebo víťazstvom jedného alebo druhého mužstva o jeden zápas. A na zadných stolách, kde hrá Ačko, tam začali o niečo neskôr, tak tam zatiaľ prebiehajú boje a je to ešte všetko na začiatku, je to otvorené. Dianie nášho klubu prebieha pravidelne i na tréningoch, kde sa dokonca snažíme venovať deťom za závažnej poruby. Chodia nám pravidelne tri deti, ktoré sa pokúšame dostať do tajov pingpongu. A inak sa pravidelne trénuje v stredu od 17. hodiny. Môžete sa prísť pozrieť, ako si tu pilujeme svoje schopnosti. A väčšinou každá druhá sobota, pretože súťaž sa hrá doma vonku, tak každá druhá sobota je venovaná práve domácim zápasom našeho mužstva. Ďakujem.